Myslím, že sme boli celý zápas lepší. Už v prvom polčas sme mali celkom dobré šance, no padlo nám to až takej, veľ by som, že to bola taká trma vrma v 16. a Jemeka to nám dobre zakončil. Ku koncu polčasu to bolo aj také dosť ostré, keďže tam bolo veľa takých tvrdých zákrokov a potom sa to nejak zvrtlo. A druhý polčas myslím, že sme opäť kontrolovali zápas, pridali sme druhý gól a potom sme si to už nejak postražili. Áno, tak ten bol veľmi dôležitý, lebo 1-0 je také zradné a super môže aj na konci z nejakej štandardky dať gól, takže áno, ten gól na 2-0 bol podľa mňa taký zlomový a potom sa nám hralo lepšie. Potvrdilo sa podľa teba, že to bol súboj tvoj najlepší z tej dolnej skupiny? Tak asi áno, keďže oni sú 7, my sme 8 a som veľmi rád, že sme potvrdili, že sme lepší ako oni a že sme mali byť v tej hornej šestke, si sa to nepodarilo, ale aspoň teraz sme ukázali, že hráme dobre. Čo späť posledným zápasom v Zlatých Moravciach, čo ešte chcete na tejto sezóne? Tak samozrejme, že chceme vyhrať a budeme dúfať, že Banská Bystrica zaváha a dostaneme sa na tú 7. pozíciu. Myslím, že to bol asi posledný súťažný zápas na Umelke Tuna. Ty máš na to nejaký názor, Umelka prírodná? Tak myslím si, že v zime to je len pozitívum, keďže tie trávniky na Slovensku nie sú úplne v najlepšej kondícii, takže ja v tom nevidím nejaký problém. V lete je samozrejme lepšie hrať na prírodnej, takže asi tak by som to zhrnul. A tak to nejako ste to asi chceli rozlučiť sa aj s tým trávnikom, aj zvláci, dúfam, že tým zápasom na svoj. Áno, tak vedeli sme, že im niečo dlžíme za tú sezónu, takže aspoň takto sme sa im chceli odvďačiť za to, že tí najvernejší chodili a dúfam, že sa im zápas páčil. Bolo to veľa tvrdých zákrokov na ošetrovaní, nebolo to o tom, že sa nedokali či zbytočne v takomto zápase, v ktorom už prakticky nič nešlo? Áno, zbytočne niektoré situácie boli až moc vyhrotené, ale v futbalu to patrí a bol to zápas v podstate v úvodzovkách o nič, ale na tom ihrisku sa jazdilo, takže pre diváka to muselo byť dobre na oko. Víťazstvo, ale tie gólo mohlo byť aj oveľa viacej, takže potvrdilo sa, že tá ofenzíva tento rok nie je taká produktívna? Áno, tak už dobre vieme, že v tých zápasoch sme mohli dať oveľa viac gólov, ako sme dali. Ale dôležité je, že sme vyhrali a keby každý zápas vyhráme s jednogólovým rozdielom alebo takto ako dnes dvoj, tak proste povedal by som, že je jedno, že koľko dáme gólov, ale dôležité je, aby sme vyhrávali a to sa nám nedarilo. A asi potešil aj ten výkon celkovo na Banskej Bystrici a v prvom polčase nič, a potom do dvoch gólov tiež veľmi málo. No tak my doma hrávame takto, že super si nevytvorí moc veľa šancí a po strate lopty hneď prepíname, aby sme ju získali a to sa nám dneska výborne darilo a Bansko sme v podstate do ničoho nepustili.